Moja každovečernú ranná rutina z Novage Plus. Poďme na to. Čiže toto je dvojfázové odličovanie, takto vyzerám pred odličovaním. Poďme na to. Ako prvé použijem odličovací olej, čiže má fakt super konzistenciu, je na masný typ pleti, na citlivú pokožku, na všetky typy pleti, keď máš aj veľmi citlivé oči, čiže oftalmologicky je aj testovaný a krásne ti rozpustí make-up. Toto je môj vibík o 2:00 ráno, ale išla som sa odličovať a mala som energiu, že idem vám to predsa nahrať. Vždy, keď potom použijem vodu pri tom olej, tak sa zmení na mliečnú konzistenciu. Zmiem ho vodou a potom použijem Novage Plus gel, ktorý krásne už dočistí všetky úplne nečistoty. Make-up, čo som mala počas dňa, zmiem ho vodou. Dôležité, potrebuješ mať svoj vlastný uterák na pleť, aby si tam nedávala nejaké baktérie, nejaké nečistoty. Ja používam túto Bright Intense sadu Novage Plus, čiže ako prvé očný krém na pigmentácie, vrásky, rozjasnenie, sérum, krásne ide do hĺbky a doplňa účinky tvojho denného nočného krému. Používam tento nočný krém, ja používam rada taký hutný na noc a krásne ti rozjasní, regeneruje, vyživí, zhydratuje, prevencia na vrásky, potom večerná rutina, ešte taký môj vibík a dobrú noc.